v súlade s učením katolíckej cirkvi a vykazuje známky sektárstva. Trošku som tak listoval po týchto stránkach. Je isté, že títo ľudia, ktorí sú za tým, viac menej vždycky používajú takú obdobnú taktiku. To znamená, že sa selektujú určité informácie z tradície cirkvi, ktoré sa nabalujú. To znamená, že nájdete tam aj určité pravdivé informácie z cirkvi, z histórie cirkvi, ale ktoré sú tak obalené takým rôznym nepravdivým. A človek, ktorý môže byť zbadá niečo pravdivé, tak si myslí, že aj ten zvyšok je pravdivý. Či už sa to týka napríklad prijímania na ruku, ktoré tam je jednoznačne spomínané, ale je to veľmi nelogickým, neteologickým spôsobom, ktorý vôbec nerešpektuje zásady tradície cirkvi, ani texty, ktoré máme o prijímaní na ruku zachované z toho prvého tisícročia. Takže len to už človek musí mať tú námahu, aby sa k tým textom dostal a preštudoval ich. Aké môžu byť pohnutky, povedzme, ľudí, ktorí sa týmto zaoberajú? Myslím si, že je veľa príčin, ktoré vedú ľudí k tomu. Určite to by mohol aj pán psycholog povedať, že sú to aj niektoré psychické nejaké možno poruchy. Ale z tých takých duchovných, ja si myslím, že sú tu nejaké také nedostatky, keď sa jedná o osobu, ktorá to šíri, že nevnímajú to, čo hovorí svätý Pavol v liste Hebrejom, že mnoho ráz v minulosti hovoril Boh a Boh aj hovorí práve v tých všedných veciach. Hej? Keďže objavujú už aj v slovenskom preklade na internete. Čiže niekto si musí dať tú námahu a preložiť to s istým úmyslom. V tomto prípade ide o veľmi rozsiahle posolstva, zhrátajú na stovky, hej, a zasahujú mnohé oblasti života. A takisto sa stretávam, že mnohí ľudia, naši veriaci, niektorí majú aj vyššie nejaké vzdelanie, ale aj teologické, sú zasiahnutí aj práve týmito posolstvami, ktoré ste spomenuli. A teda je to problém, hej, pretože útočia aj na vernosť, poslušnosť cirkvi a tým pádom sa rozbíja jednota, takže myslím si, že je veľmi vhodné o tomto rozprávať. Áno, aké sú také, dalo by sa povedať, merítka na to, aby sme posudzovali zjavenia alebo niečo podobné tým správnym pohľadom? Práve vďaka vieme, že v cirkvi pôsobilo viacero takých vzácnych teológov, ktorí sa aj v minulosti zaoberali, či už to bol pápež Benedikt XIV, ktorý predtým, ako sa bol menovaný za rímskeho biskupa a svätého Otca, sa dlhé roky venoval štúdiu zjavení.